Vítame vás pri ďalšom pokračovaní seriálu podcastov Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku. Dnes sa pozrieme na to, prečo v krajinách, akými sú napríklad Francúzsko alebo Španielsko, fungujú sociálne podniky a družstvá a sú stabilnými piliermi ekonomiky. Zatiaľ, čo u nás sú sociálne podniky a sociálna ekonomika skôr oblasťou, o ktorej hovoríme v budúcom čase a boli by sme naozaj veľmi radi, aby získala svoje pevnejšie zázemie a svoje pevnejšie miesto. Som veľmi rada, že dnešné pozvanie do nášho podcastového štúdia prijal človek, odborník na slovo vzatý, ktorému pojmy ako analýza, sociálna ekonomika, podnikanie, zisk, ale aj ľudský faktor v rámci podnikania. To všetko sú pojmy, ktoré sú jemu vlastné a o ktorých budeme môcť s ním naozaj hovoriť a debatovať na odbornej úrovni. Odborový expert, analytik, publicista, bloger, pán Ján Kosč. Vitajte. Ďakujem za pozvanie. Veľmi pekne ďakujem, že ste prijali naše pozvanie do podcastového štúdia. Naozaj vaše meno sa spája s mnohými aktivitami, tak ako som už naznačila, odbory, ale aj analýzy, sociálno-ekonomické analýzy. To všetko sú oblasti, ktorým sa venujete. Mnohí z našich divákov a poslucháčov možno mali možnosť čítať vaše blogy, ktorých ste napísali viac ako 100. Ale mňa zaujal jeden faktor z vašej minulosti a to je ten, že ste začínali aj ako muzikant a to nie je teda v hociakej takej bežnom štýle hudby, ale bolo to niečo tvrdšie. Ako sa človek vášho formátu dostane k takémuto koničku? Ja si myslím, že to bola nejaká tá, povedzme, že vývoj vtedajší. Bola taká doba a mne sa páčila taká tá rocková, metalová muzika, aj jazzová, aj všelijaká iná, ale v podstate v tej dobe som sa venoval takej tej tvrdšej metalovej muzike, spieval som v skupine. Teraz je to už len dávna história, ale sú to pekné spomienky. Určite áno. Čomu vás to naučilo? Čo môžete zúžitkovať a zúročiť aj vo vašom aktuálnom pôsobení? No to je taká ťažká otázka, ale v podstate ma to naučilo aj nejak sa prispôsobovať, pretože keď pôsobíte v kapele, tak tam nie ste sám, musíte sa prispôsobiť tým ostatným ľuďom. Musíte chápať to, čo majú, čo nemajú vo svojich rodinách, vo svojom voľnom čase a jednoducho musíte sa naučiť s tými ľuďmi žiť. Ste tímový hráč a to je dôležité. Snažím sa. Určite áno. Založili ste občianske združenie Pracujúca chudoba, ste zakladateľom Asociácie sociálno-ekonomických analytikov. To všetko je vaša expertíza. Hovorme ale o tom podstatnom, čo je pre náš podcast dôležité a to je téma definovania registrovaných sociálnych podnikov alebo vo všeobecnosti sociálnej ekonomiky ako takej. Analytik vášho strihu, ako hodnotí sociálnu ekonomiku? Jednoznačne pozitívne. Čo hodnotím negatívne, ale to ste už hovorili na začiatku, je to, že tá sociálna ekonomika nie je v takom rozkvete ako v iných krajinách, ako povedzme v tej západnej Európe, ale pozitívne ju hodnotím z toho pohľadu, že aj teraz sa vo veľkom rozpráva o tom, ako treba diverzifikovať na Slovensku. A ja si myslím, že na Slovensku máme jeden zásadný problém, že v podstate naša ekonomika stojí na jednej jedinej nohe a to sú priame zahraničné investície a mali by sme diverzifikovať a rozšíriť to nielen na tie sociálne podniky, ale aj na to družstevníctvo, ale aj na domáci kapitál, takisto na takéto aj štátne vlastníctvo, ktoré je u nás zaznávané nejakým spôsobom a bežne v okolitých krajinách funguje. Napríklad Slovinsko je vo veľkým príkladom toho, ako to štátne vlastníctvo je dodnes tam dôležitou časťou ekonomiky. My sa naozaj snažíme, aby pojmy ako sociálna ekonomika, konkrétne pôsobenie napríklad registrovaných sociálnych podnikov sa stále viac a viac dostávalo do povedomia ľudí. Vy ste to už naznačili. Sú tam možno isté mýty alebo nejaké predsudky z minulosti, práve aj to družstevníctvo, pretože kým registrované sociálne podniky naozaj naberajú na sile, aj my v našich podcastoch im dávame priestor, tak možno ďalší ten subjekt, ako sú družstva alebo ako je družstevníctvo, to možno z minulosti má také negatívne konotácie. Ako to hodnotíte? No, za prvej Československej republiky bolo družstevníctvo v rozkvete. Na Slovensku, v Čechách, ale aj ešte predtým v Rakúsko-Uhorsko tie družstva vo veľkom pôsobili a boli bežnou súčasťou ekonomík. Po februári 1948 sa to nejakým spôsobom sprofanovalo, pretože všetci poznáme tie tzv. Poľnohospodárske družstva, ale tie nie celkom pôsobili v takom režime ako tie
družstva za prvej republiky. To už bolo troška iná forma alebo iná forma správy. A po 89. sme si ako spoločnosť, teda väčšina spoločnosti povedali, že tie družstva boli zlé, lebo to vymysleli komunisti, čo síce nebola pravda, a až dneska v podstate prichádzame ako spoločnosť na to, že to malo svoj zmysel a určite to musí byť platnou súčasťou aj do budúcnosti. Ja som aj v úvode naznačila, že naozaj krajiny ako Španielsko, Francúzsko a iné sú, pokiaľ ide o sociálnu ekonomiku, naozaj vpredu a sú lídrami a môžu byť pre nás vzorom. Čím to je, že práve sociálna ekonomika dokáže byť v týchto krajinách takým silným pilierom ekonomiky a čo musíme robiť my preto, aby sme nastúpili na túto cestu a dostali možno sa do čísel, ktoré budú percentuálne priaznivejšie, ako sú teraz? No, v prvom rade by sme mali zmeniť aj tú verejnú debatu o tom, že o čom je to sociálne podnikanie alebo o čom sú družstva, pretože naozaj má to tú negatívnu konotáciu z predchádzajúceho režimu. Tej by sme sa už dávno mali zbaviť. Na druhej strane zase máme tu aj niektoré také negatívne príklady, keď to sociálne podnikanie niektorí zneužili na to, aby sa obohatili, a to zase sa nabalilo na taký ten negatívny balast na to, ale musíme to nejakým spôsobom prekonať a naozaj ukázať, že je to dôležité. A je to dôležité aj preto, že to pomáha takým tým okrajom spoločnosti. Pomáha to zamestnanosti tých ľudí, ktorí nie sú úplne tak uplatniteľní na trhu práce. Pomáha to regiónom, ktoré sú chudobnejšie, a pomáha to aj takým tým sektorom ekonomík, ktoré nie sú až tak viditeľné alebo až tak nejakým spôsobom zásadné pre tú samotnú ekonomiku. Čiže pomáha to celkovo rozvoju tej ekonomiky a vidno to presne v tých krajinách, ako ste vyspomínali, Francúzsko, Španielsko, ale aj v Nemecku. A to, čo som napríklad spomínal v tom Slovinsku, tam sme sa možno pred 20-30 rokmi zo Slovinska smiali, že oni idú s tým svojím socialistickým spôsobom, tak ako to mali naučené ešte za Tita. A doteraz sme ich nepredbehli, hoci my sme sa tu snažili zavádzať tie najväčšie, tie neoliberálne reformy, a my sme si hovorili, že tu budeme mať neviem aký rast, a doteraz sme Slovinsko nepredbehli, a Slovinsko je v podstate najvýkonnejšia ekonomika tej východnej bývalej socialistickej Európy dodnes. Áno, vráťme sa ale k nám na Slovensku, tak ako ste aj vy naznačili. Mnohé zlé jazyky hovoria, že podniky pôsobiace v rámci sociálnej ekonomiky sú len akýmisi dotovanými, chránenými dielňami, ale aj vaše slova naznačujú, že to tak nie je. To znamená, v čom by si možno aj tá laická verejnosť mala uvedomiť, že čo sú tie najväčšie benefity? Vy ste už čo to naznačili, či už je to možnosť dávať pracovné príležitosti ľuďom z okraja spoločnosti, možno ľuďom, ktorí majú zdravotný alebo iný handicap. Možno zdôrazníme ešte viac tie pozitíva. No, na jednu stranu áno, hlavne na rozbeh toho sociálneho podnikania je potrebné nejakým spôsobom tie podniky dotovať. Ale keď sa tento sektor ekonomiky rozbehne, tak už je ako keby sa dokáže sám financovať. Už nepotrebuje tie dotácie, ale naozaj to potrebujeme dostať na nejakú úroveň a rozbehnúť to. A druhá vec je tá, čo som už hovoril. Pomáha to aj rastu zamestnanosti. Na Slovensku máme relatívne vysokú v porovnaní s minulosťou zamestnanosť, ale ešte stále nám k nejakým priemerom západnej Európy chýbajú možno aj 10 percentuálnych bodov, a práve tam vieme v týchto sociálnych podnikoch zamestnať ľudí, ktorí momentálne sú bez práce. A nie len tí, ktorí sú na úrade práce zaregistrovaní ako nezamestnaní, ale na Slovensku máme veľký podiel ľudí, ktorí sú tzv. Odradení nezamestnaní. Nie sú nikde registrovaní, možno pracujú niekde na čierno, robia na všelijaké brigády, prežívajú v tomto systéme, ale my ich potrebujeme dostať na trh práce, a práve tieto sociálne podniky ich dokážu nejakým spôsobom pritiahnuť a dokážu sa potom etablovať na tom trhu práce. Dobre, ale ak by som tu ja teraz mala suplovať na tejto stoličke možno nejakého potenciálneho zamestnávateľa, ktorý zvažuje a uvažuje o tom, že či zamestnať človeka možno z okraja spoločnosti alebo človeka, ktorý má nejaký zdravotný handicap, je asi pochopiteľné, že má isté predsudky, že má isté obavy, že jednoducho ten zamestnanec nebude stabilnou súčasťou toho tímu a tým pádom tá tvorba zisku nebude taká, ako si on ako podnikateľ predstavuje. Aká by bola vaša odpoveď pre takéhoto skeptika? No na jednu stranu áno, je to problematickejšie ako zamestnať niekoho, kto chodí do práce, kto má nejaké návyky pracovné, kto bol dlhodobo zamestnaný.
Ale treba sa opýtať tých firiem alebo podnikov, ktorí práve začali zamestnávať takýchto ľudí z okraja spoločnosti. A zdá sa, že sa im to vypláca, pretože napríklad aj zamestnanosť aj v marginalizovaných rómskych komunitách nám do roku 2019, do roku 2020, kedy nám prišla tá kríza, koronakríza, tak zásadným spôsobom rástla a tá zamestnanosť v marginalizovaných komunitách nám rástla vyšším tempom ako v bežnej spoločnosti. Čiže má to svoj zmysel a keď týchto ľudí, a nie len z marginalizovaných samozrejme rómskych komunít, ale aj z rôznych regiónov chudobnejších, kde ľudia dlhodobo nemajú prácu, dostaneme na trh práce, tak to pomáha nie len im samotným, nie len tým podnikateľom, ktorí v týchto regiónoch alebo na týchto miestach nejakým spôsobom vyvíjajú svoju činnosť, ale pomáha to aj celej ekonomike a celej spoločnosti. Vy ste analytik, máte v úcte čísla a dáta a preto, ak by sme to mali preklopiť možno do tej roviny, že ak sa bavíme o pozitívach a negatívach, možno z pohľadu zamestnávateľa, je tam jeden faktor, ktorý môže byť celkom zaujímavý ako argument, a to verejné obstarávanie. Asi viete, kam mierim? Áno. Do verejného obstarávania, a hlavne v západnej Európe to vidno, že sú tam jedna z podmienok toho, aby sa niekto mohol prihlásiť do nejakého verejného obstarávania, je to, aby zohľadňoval tieto sociálne faktory. Napríklad v Nemecku nedávno schválili zákon o tom, že do verejného obstarávania sa môžu hlásiť len firmy, ktoré sú pokryté napríklad kolektívnymi zmluvami. Ale takisto tam sú potom, že musia zamestnávať nejakých invalidov, ľudí s obmedzeniami alebo dlhodobo nezamestnaných. A toto pomáha celkovo ekonomike ako takej, aby sa nejakým spôsobom pozviechala a rozbehla. Ale pomáha to aj tým komunitám, o ktorých sme hovorili. Hovoríme teraz trošku o budúcnosti, pozrime sa dopredu. Európa prechádza na tzv. Zelenú ekonomiku. Môžu byť práve tie sociálne podniky jednými z tých kľúčových pri záchrane regiónov, najmä tých regiónov, ktoré sú zaostávajúce alebo ktoré jednoducho prechádzajú rôznou transformáciou a tá ekonomická stabilita tam naozaj je veľmi otázna. No to je ťažká otázka, pretože keď si pamätám, asi 15 rokov dozadu vyšla taká štúdia OECD, ktorá hovorila o tom, že ako robotizácia zlikviduje na Slovensku neviem koľko desiatok tisíc pracovných miest a v podstate sa to neudialo. Čiže hovoriť niečo dopredu je veľmi ťažké. Na druhej strane áno, tá zelená transformácia, ktorou prechádzame a ktorá je v podstate nevyhnutná, ale aj momentálne rozvoj umelej inteligencie bude mať nejaké dopady na trh práce. K tomu sa ešte dostaneme, to je jedna z ďalších oblastí, ktorým sa chceme venovať. Je ťažko povedať aké, ale čo sa týka tých sociálnych podnikov alebo družstevníctva, naozaj je tam veľký potenciál. Dnes máme problém napríklad, že nejaká fabrika prepustí časť zamestnancov a tí zamestnanci, ktorí majú 50 plus, už si len veľmi ťažko nájdu prácu. A práve takíto ľudia majú veľký potenciál práve v tom sociálnom podnikaní, v tých regiónoch, či ja neviem, v lesoch, alebo v poľnohospodárstve, alebo v potravinárstve, alebo v inom sektore, v týchto jednotlivých regiónoch sa majú veľký potenciál zamestnať, len to naozaj musíme nejakým spôsobom rozbehnúť. A už vidno, že naozaj to sociálne podnikanie sa už na Slovensku dnes rozbieha a má to pozitívne dopady. Ja naozaj chcem v plnej miere využiť fakt, že ste analytik, že ste človek, ktorý pracujete s dátami a máte prehľad. A opäť ma to tak trošku vracia k tomu porovnávaniu so zahraničím. Samozrejme nie je možné jednak jednej aplikovať ten zahraničný model. Treba zohľadniť tie slovenské špecifiká. A práve tam smeruje moja ďalšia otázka. Aké sú to segmenty? Je to skôr výroba tovarov alebo poskytovanie služieb, v rámci ktorých vidíte možno vysokú úspešnosť sociálnej ekonomiky a registrovaných sociálnych podnikov? Viac menej, možno aj vo výrobe, ale to nejaká špecifická, hlavne potravinárstvo, možno drevárstvo, turistika, ale hlavne je to v službách. Hlavne v službách, tam máme veľký potenciál aj my ako ekonomika, pretože naša ekonomika je vo veľkej miere postavená na priemyselnej výrobe a chýba nám tu silný sektor služieb. Na to samozrejme potrebujeme aj vyššiu kúpyschopnosť obyvateľstva a tu dokážeme zabezpečiť zase len tým, aby čo najväčší počet ľudí, ktorí môžu pracovať, pracovali. Čiže práve tieto sektory
ktoré sú nejakým spôsobom momentálne podvyživené a ak sa tam zapojí to sociálne podnikanie, tak dokážu zvýšiť aj kúpyschopnosť obyvateľstva a tým pádom zase rozbehnúť tú vnútornú spotrebu, ktorá nám na Slovensku momentálne chýba. Hovoríme teraz trošku o inej kapitole, obráťme list. Mohli by sme ju nazvať možno tak pracovne, že demokracia na pracovisku, inými slovami, súčasťou sociálnej ekonomiky aj participácia. Dôležité je, aby tí samotní zamestnanci mali možnosť mať to slovo, byť vypočutí v rámci toho pracovného kolektívu. Je možno práve takéto riadenie, kde je zahrnutý ten participatívny model, ako keby úspešnejšie v tom biznise, alebo ako hodnotíte možno túto oblasť? Tu sa opriem o jednu štúdiu, ktorá vyšla pred pár dňami a tá v podstate sa pozerala na to, že aká je súvislosť medzi EPI, to je Európsky participačný index, a produktivitou práce v jednotlivých európskych krajinách a tam im v podstate vyšlo, že je tam veľmi silná korelácia medzi tým, že keď naozaj tí zamestnanci sa podieľajú na chode tých firiem, na tom, ako sa bude investovať, akým spôsobom má tá firma pokračovať ďalej, tak tie krajiny sú práve úspešnejšie v produktivite aj v konkurencieschopnosti. Bolo to vidno na takom tom, hovorí sa tomu tzv. Ekonomický zázrak, kedy Nemecko po druhej svetovej vojne nejakým spôsobom veľmi rýchlo vyrástlo z toho, že to boli v podstate celé Nemecko boli rozvaliny. Zničená krajina. A presne oni vyrástli na tom, že tie firmy, ktoré v tom Nemecku sa začali rozbiehať, boli všetky riadené participatívne. Že darmo tam bol súkromný vlastník, ale tí zamestnanci mali veľkú časť alebo veľký podiel na tom, ako tá firma bude fungovať, akým spôsobom tam bude rast zamestnanosť. A práve tieto firmy sú najodolnejšie voči ekonomickým otrasom. Keď príde k nejakému čiernej labuti, sa tomu hovorí, napríklad posledná čierna labuť bola tá korona, tak tieto firmy najmenej prepúšťajú. Oni sa snažia udržať tú zamestnanosť do poslednej chvíle v podstate za každú cenu a sú aj najudržateľnejšie z hľadiska dĺžky fungovania takýchto firiem. Čiže práve tá participácia je dôležitá aj pre našu budúcnosť. Vieme ju robiť? Slovensko je tak na pomedzi, keď sa bavíme o Slovensku. Keď sa pozrieme na ten index EPI, tak sme niekde v strede európskych krajín. Aj s tou produktivitou sme niekde troška nad stredom, čiže z časti to vieme robiť, ale chýba nám tu nejaká taká tá skúsenosť tých krajín, ako je Nemecko, Rakúsko a tie západné krajiny, alebo celá Škandinávia, kde naozaj tá participácia na riadených podnikov je o mnoho väčšia, o mnoho silnejšia. Tam tá ekonomická demokracia je vo veľkej miere vžitá do toho ekonomického fungovania. U nás, keď niekto začne rozprávať o ekonomickej demokracii, tak nedostaje na lobku, že je to komunista. Sme v učiacom sa procese, povedzme to tak. Hovoríme teraz o automatizácii versus ľudskej práci. To je tá téma, ktorú ste už naznačili. Naozaj dnes sa skrátka AI dostáva úplne všade. Používajú vo svojom slovníku tak starí ako mladí. A je to určite fenomén, ktorý treba do výraznej miery brať do úvahy a programovať ako keby aj tú budúcnosť aj v kontexte rozvoja umelej inteligencie. Čo všetko môže spôsobiť? Ja viem, že nemáte kryštáľovú guľu. Ja viem, že nemôžete byť v tomto smere vizionár, ale predsa len aké scenáre sa otvárajú? Tých scenárov je veľmi veľa. Ja neviem, že už nebudeme nikdy v živote pracovať a budú za nás pracovať stroje umelej inteligencie až po, ja neviem, jadrovú vojnu ako vo filme Terminátor. Ale myslím si, že keď to uchopíme nejakým správnym spôsobom a naozaj sa zamyslíme nad tým, čo to prináša a čo to môže nám priniesť ako ľudstvu, ako spoločnosti, tak dokážeme ten potenciál využiť. Samozrejme, netreba tu vyvolávať paniku, že prídeme teraz všetci o pracovné miesta, hoci už v realite niektorí aj prichádzajú, napríklad v IT priemysle, také tie nižšie pozície, takí tí junior programátori momentálne prichádzajú o prácu. Otázkou je, ako na to zareaguje štát, ako na to zareaguje školstvo, ako nejakým spôsobom rozvinieme celoživotné vzdelávanie, pretože toto je to, čo musíme robiť ako reakciu na to, čo sa deje v ekonomike.
darmo, akože už sú dávno preč tie časy, keď niekto začal v 18-ke robiť v nejakej firme, tak tam robil do dôchodku, ako môj otec napríklad. Už dnes sa toto málo kedy stane, že niekto odrobí 40 rokov alebo aj viac v jednej firme. Musíme sa prispôsobiť tej situácii, ktorá tu je, alebo ktorá nás nejakým spôsobom tlačí, že musíme sa rekvalifikovať asi. To celoživotné vzdelávanie je dôležité. Možno to nie je úplne komfortné pre všetkých a možno, že to nie je ani to, čo chcú ľudia, ale jednoducho musíme si to uvedomiť. A na druhú stranu zase sa vrátim k tým sociálnym podnikom, ktoré presne na to dokážu reagovať a tým ľuďom, keď prídu o prácu v dôsledku nejakých zmien v tých technologických procesoch alebo v dôsledku umelej inteligencie, tak im dokážu dať prácu a dať im budúcnosť. Hlavne tú budúcnosť a nádej o tom, že už nie sú nepotrební. Ale vráťme sa z tej budúcnosti späť do tej reality našich dní. My často aj v našich podcastoch zdôrazňujeme nutnosť a dôležitosť spolupráce. Naozaj to, že tá sociálna ekonomika stojí na viacerých pilieroch a nebola by efektívna bez toho, aby tí jednotliví aktéri nekomunikovali. Nehovorili sme ešte dnes o fungovaní a súčinnosti samospráv, o fungovaní a súčinnosti miest a obcí a iných inštitúcií, ktoré veľmi organicky zasahujú do tej sociálnej ekonomiky. Váš pohľad na túto tému? No, na jednu stranu ja si myslím, že aj tie samosprávy alebo obce, je to v ich záujme, aby čo najviac ľudí pracovalo, pretože to má vplyv aj na rozvoj obce, aj na príjmy obcí alebo samospráv a tak ďalej. Ale na druhej strane zase máme problém to, že tá reforma samospráv nebola dokončená na Slovensku. Mnohé samosprávy sa boria s tým, že majú kopu povinností, ale nemajú na to zdroje, nemajú na to financie. Čiže je to taká dvojsečná zbraň, ktorá z jednej strany na tie samosprávy tlačí a neumožňuje im robiť to, čo by chceli robiť. Na druhej strane oni samozrejme logicky chcú, aby sa rozvíjali. Každá obec chce, aby sa rozvíjala. Aj tí ľudia, ktorí v tej obci alebo v tom regióne, okrese, kraji žijú, chcú, aby sa tá situácia alebo životná situácia zlepšovala. Čiže naozaj my tu máme na Slovensku množstvo problémov a tá nedokončená reforma samospráv nás nejakým spôsobom brzdí. Áno, nedokončená reforma verejnej správy je určite problém, ktorý zasahuje do mnohých oblastí života, ale ešte predsa len tá otázka súvisiaca so samosprávami. Opäť, ak by som mala zastupovať možno tú skeptickú časť starostov alebo primátorov, ktorí ešte stále váhajú, či nejakým spôsobom dať priestor a dať zelenú sociálnej ekonomike a začať komunikovať s niektorým z registrovaných sociálnych podnikov pre vzájomnú spoluprácu, čo by ste im poradili? Každá rada drahá, ale akože prečo nevyužiť príležitosť? Ak sa sklamem, tak ostanem sklamaný, lebo niečo nevyjde. Ale keď si poviem, že do toho nejdem a potom zistím, že vedľa to urobili a sú na tom lepšie a tam to urobili a ešte inde to urobili, tak ja si myslím, že toto je základná vec, ktorá je, že ak sa mi ponúka príležitosť, a to je jedno, či je to starosta, či je to nejaký človek na okresnom úrade alebo župan, mali by využiť ten potenciál. Pretože každý zamestnaný človek, každý impuls v tej ekonomike môže pomôcť tomu regiónu alebo aj celému Slovensku sa posunúť ďalej. Koniec koncov aj my v rámci Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku prinášame mnohé pozitívne príklady toho, ako to v rôznych regiónoch na Slovensku funguje a že existujú a sú príklady tej dobrej praxe, ktorá je veľmi dôležitá. Jednak preto, aby tá ekonomika fungovala, a jednak preto práve, aby slúžili ako príklady, ktoré môžu priťahovať tých, ktorí možno ešte stále váhajú. Aj to je presne to, že tým starostom, ktorí sú takí skeptickejší, treba presne ukazovať tie príklady dobrej praxe. A keď neveria tomu, čo je niekde napísané na papieri, tak ich treba zobrať a odniesť im tam miesto a ukázať im, že áno, toto u nás funguje a pomáha nám to. Tak prečo by to nepomohlo aj jemu? Alebo tej starostke, alebo to je jedno komu, tomu županovi. Jednoducho im to treba ukázať. Blížime sa pomaly do finále, ak by sme mali možno urobiť tomu také krátke rezumé. Čo sú tie skutočnosti podľa vás, ktoré by mali či už zamestnanci, podnikatelia, ale aj politici pochopiť v zmysle, že tá sociálna ekonomika je naozaj dôležitá a že sú príklady, ktoré nám jasne ukazujú, že prináša benefity. Opäť smerujem k tomu zahraničiu. Takže čo by bol možno ten váš odkaz, tá vaša dobrá rada všetkým týmto zložkám? V podstate zopakujem to, čo som povedal na začiatku. Tak ako chceme diverzifikovať energie,
potrebujeme diverzifikovať aj ekonomiku, pretože keď sa nám podlomí jedna noha, na ktorej stojíme, tak sa zrútime. Ale keď máme tých nôh viac a sociálna ekonomika je jedna z tých možných nôh, ktoré nás môžu nejakým spôsobom posúvať ďalej a udržať na nohách, pokiaľ sa stane niečo, ja neviem, s automobilovým priemyslom alebo s inými priemyslami, tak nás môže udržať na nohách. Videli sme to aj v Poľsku napríklad, keď Poľsko, ktoré je v podstate rozkročené na viacerých tých pilieroch, tak v roku 2020, keď prišla kríza, tak to bola jediná ekonomika, ktorej nekleslo HDP. A dôvodom bolo práve to, že to že stoja na viacerých pilieroch. Rozumiem. Presne to. Nedá mi predsa len ešte v závere možno opäť nezdôrazniť to, že ste zakladateľom asociácie pre sociálno-ekonomických analytikov. Možno nejaké zaujímavé čísla, nejaké dáta, ktoré stoja za pozornosť, aby sme možno zakončili niečím, nechcem povedať, že optimistickým, ale možno niečím, čo je také pozoruhodné práve z toho vášho portfólia. Momentálne som si pozeral pred 2 dňami štatistiku toho, že kde v podstate stojíme, čo sa týka produktivity práce na Slovensku, tak my sme v podstate na 80% priemernej produktivity v Európskej únii. Naše mzdy sa nachádzajú niekde na polovičke, čiže tam vidím veľký nepomer medzi týmito 2 číslami. Samozrejme, naša ekonomika má svoje problémy v tom, že máme vysokoproduktívne priame zahraničné investície a relatívne nízkoproduktívne domáce firmy. A tu sme práve zaspali. Pretože tie domáce firmy my potrebujeme potlačiť, aby išli na vyšší úroveň. A v podstate nám chýbajú investície, však sa rozpráva o tom, že máme tu obrovské investičné dlhy. Pred pár rokmi to odhadli v roku 2022 na 40 miliard. 40 miliard nám chýba v našej ekonomike investícií. Čiže toto je náš základný problém. O tom, že budeme škrtať, že budeme, ja neviem, čo robiť a šetriť. Samozrejme, šetriť treba. Nemôžeme ísť do zadlžovania bez brehu. Ale my musíme investovať do tejto ekonomiky. My nemôžeme čakať, že nám tu prídu zahraničné investície, ktoré nás vyťahnú na úroveň, ja neviem, Rakúska. To sa nestane. Jednoducho, pokiaľ nezačneme investovať my, tu, doma, do našich firiem, do sociálnej ekonomiky, do družstiev, do štátnych podnikov, tak sa nikdy nedostaneme na takú úroveň, ako je Slovinsko a už vôbec nehovoríme o Rakúsku. Verme tomu, že tá ambícia tu je a že postupnými krokmi sa nám to podarí. Čo by ste zaželali sociálnej ekonomike na Slovensku ako takej? Ja by som zaželal, nechcem hovoriť o nejakom presných číslach, ale aby tvorila relatívne veľký podiel na slovenskej ekonomike. Pretože to by nám pomohlo, by tú našu ekonomiku postavilo na ďalší pilier, na ktorej by bolo pevnejšie stála tá naša ekonomika. Nech sa tak stane. Ďakujem veľmi pekne za váš čas. Naším dnešným hostom v podcastovom štúdiu bol odborový expert, analytik, publicista, zakladateľ Asociácie sociálno-ekonomických analytikov, človek, ktorý si ctí dáta a ktorý dokáže veci vidieť v súvislostiach aj v oblasti sociálnej ekonomiky, pán Ján Košť. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas. A ja ďakujem. A my ďakujeme samozrejme za pozornosť a opäť dovidenia pri niektorom z ďalších pokračovaní podcastu Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku.